Pri tej príležitosti sa ešte ja zastavím. Boli sme na zájazde veľmi, veľmi dávno a hrali sme predstavenia. Bývali sme v takom nejakom takzvanom hoteli a on mal takú veľmi dlhú lodžiu popred všetky tie izby, len predelené takými kúskami skla. Už bolo tak trošku zima, aj tam boli už také uvednuté muškáty, všetko toto. A Maroško si vyhliadol nejaký cieľ a... My sme s Kamilou Magalovou ležali v posteli už v noci a teraz ten Maroško preliezal z jedného balkónika do druhého a hľadal svoju obeť pikantné. A že nakoniec búchal na naše okno a hovoril: babi, pustite ma, ja už nič nechcem, len mi je zima jak hovado. Čo si devierala? No proste pohyblivé ciele, no. Kamila potvrdí. Aj čo si sa ty nalozil. Aj no, si muška ale... ty dolámal všetko. Ale to je 30 rokov stará no, história, dobre, prosím. Ale zasa to ešte tvojho... bolo prečo loziť za vami. No, ale aj si ty vládal ešte loziť. Ale ti bola zima. Len... Bože môj, čo to si vytial? Ale zase budeš slávny, Bože, no. Bože, zás budú plné noviny. No, budú, jasné. Áno. Tak. To som bol ešte kaskadér.